S vynaliezavosťou ctiacou pôvodné zámery, 15 rokov hľadáme kľúč k zmene tajomstiev života vo svete. Exkluzívne prémiové zloženie, starostlivý výber vzácnych ingrediencií. Servicentre extrahuje čistú esenciu zo zložiek, doplňa hĺbkovú vitalitu na maximum. Nucleoclaven odomyká tajný kód ľudského tela, kľúč k úprave a doladeniu organizmu. Velvecentre doplňa sa zo Servicentre, vyváženým zložením na výživu a posilnenie tela. Engingsen využíva ženšen z vulkanickej pôdy, extrahuje až 20% triterpénových saponínov. Act Certone aktivuje zložky špičkovou technológiou, prebúdza vašu skrytú silu. Neustály pokrok cez cielený výskum, výber zložiek na uspokojenie výživových potrieb tela. S najmodernejšou technológiou vám poskytuje rafinovanú energiu. Extrakcia superkritickou kvapalinou získava zložky s vyššou koncentráciou a čistotou. Liofilizácia zachováva vynikajúce vlastnosti produktu po dobu 3 až 4 rokov. Plnenie dusíkom bráni degradácii živín pred zapuzdrením, čím sa optimalizuje ich účinok. Biosoftgel Biosoftgel umožňuje lepšie vstrebávanie zložiek v tenkom čreve. Enterický povlak využíva špičkovú technológiu, čím predĺžuje trvanlivosť kapsúl. Emulgácia pomáha telu rozkladať väčšie molekuly a zlepšuje vstrebávanie stopových prvkov. Majstrovstvo inovácie, umenie s dušou. An art with our soul.